Jedna žena mi povedala v Grand Pass, Oregon, prednedávnom, katolícke dievča tam vyšlo, aby odsúdilo a napísalo, ona bola novinárka so škatulkou cigaret v ruke a povedala, chcem s vami hovoriť. Povedal som, čo je to, čo chcete povedať? Povedala, chcem sa vás opýtať niekoľko otázok o tomto vašom náboženstve. A povedal som, čo sa chcete opýtať? A povedala, z akej autority toto robíte? Povedal som, v mene Ježiša Krista skrze božské povolanie. A ona pokračovala ďalej a mudrovala. Povedal som, moment. Povedala, ak by som sa mala spojiť s tou bandou primitívou tam hore, povedala, ani by som nechcela byť kresťankou. Povedala, a ak oni hovoria, že tí ľudia budú raz vládniť na zemi. Povedala, dúfam, že tu nebudem. Povedal som, netrápte sa, ani nebudete. Povedal som, nemusíte sa o to trápiť. Prečo? Povedala, všetko to divné správanie a kričanie. Povedal som, a vy tvrdíte, že ste katolíčka? Povedala som. Povedal som, vedeli ste, že požehnaná panna Mária musela prijať Ducha Svätého a hovoriť v jazykoch a tancovať v duchu presne tak, ako oni, predtým, ako by ju Boh prijal, voláte ju Matkou Božou. Povedala, to je nezmysel. Pomyslel som si, počkaj chvíľu, ja nepotrebujem sa pozerať do Biblie. Povedal som, potom ako budete vedieť, že čo je pravda a čo nie? Povedala, vezmem slovo mojej cirkvi. Povedal som, toto je Božie slovo, tu je to správne. Vyzývam vás, aby ste sa na to pozreli. A Mária tam bola s nimi v tej hornej miestnosti a prijala krst Duchom Svätým, ako tí ostatní a vy ju nazývate Matkou Božou. Povedal som, potom to nazývate bandou odpadkov, vyplach. Povedal som, netrápte sa, vy tam nebudete, nemáte sa o čo trápiť. Ak je to všetko, o čo sa máte trápiť? Radšej by ste sa mala trápiť o svoju vlastnú hriešnú dušu, dievča. A nechal som ju ísť. Teraz myslite na toto všetko. Jednoduché. Boh to robí tak jednoduchým. Ako mohol Achab, ako mohla Jezabel? Ako mohli tí ľudia, ktorí si mysleli, že Eliáš je čarodejník? Mysleli si, že je špiritista. Dokonca Achab povedal, tu je ten, čo spôsobil všetky tie problémy v Izraeli. Povedal, ty si ten, ktorý spôsobil Izraelu problémy. Ako si ten národ mohol myslieť, že odmietnutie posolstva takéhoto chlpatého muža bez nejakého kňazského rúcha a tak ďalej bude odsúdením? Ako mohol Egypt, ktorý vládol svetu, faraón vo svojej triede a rešpekte, svet nikdy znovu neprišiel do toho miesta vo vede a tak ďalej. Ako si oni mohli myslieť, že odmietnúť toho starého 80-ročného proroka s visiacimi fúzami, sivými vlasmi, dupajúceho tam utečenca a prišiel tam s posolstvom, buď ich necháš ísť, alebo Boh zničí ten národ. Ako mohol faraón? Poslúchneš ma, faraón. Faraón povedal, posluchnúť? On, faraón. A nejaký starý muž, nejaký starý cvok, mysleli si, odmietnúť tohoto chlapíka a bude zničený národ? Ale stalo sa to. Oh. Zastavme sa na niekoľko minút a modlime sa a rozmýšľajme. V akom dni žijeme my? Kde sme? V ďalšom modernom vedeckom veku. Mali by sme sa radšej zamýšľať. Možno, ak sa zastavíte, keď sa ľudia zastavia, chvíľu sa modlia a trochu porozmýšľajú, budete sa cítiť lepšie, keď to urobíte. To je pravda. Kresťan nie je nástroj alebo nejaký druh, nejaké mechanické vývrtky pre nejaký veľký náboženský režim. To je pravda. Kresťan nie je nejaký druh nástroja, ktorý udržiava náboženskú organizáciu v pohybe. Kresťan, to nie je kresťan. Kresťan to znamená byť ako Kristus. A kresťan nemôže byť kresťanom, až kým Kristus nevôjde do toho človeka. Život Kristov v ňom. Potom to produkuje ten život, ktorý žil Kristus. A vy robíte tie veci, ktoré robil Kristus. O čom hovorím? Osobný vzťah s Kristom. Čo je to? Je tvoj život hodný evanjelia? No snažím sa tam položiť to pozadie, aby som vám ukázal, že muži a ženy, ktoré boli povestnými ženami, muži, Biblia povedala, všimli ste si minulú nedeľu večer niečo, čo som zabudol doplniť, Genesis 6. kapitola 4. verš. Tí muži, ktorí sa si brali tie ženy za manželky, boli muži starého veku, povestní muži, predurčení, aby prišli znovu. Ako bolo vo dňoch Noého, tak bude pri príchode syna človeka. Povestní muži si berú ženy. Nie manželky, ženy idú za cudzím telom. Pozrite v Anglicku pred pár týždňami. Pozrite v Spojených. Pozrite sa všade. Je to plné prostitúcie. Slávni muži, veľkí, vysoké úrady, prinášajú hanbu na národy. Behajú za ženami. Ten veľký muž tam v Anglicku, nejaký druh vojenského diktátora. No, všimli ste si, mal peknú ženu. Jej fotka tam bola tiež. A pozrite na tú ruskú prostitútku. Ale ona bola celá sexy oblečená a hodila sa tam vonku, aby vystavila svoje ženské telo.
a ten muž na tom upadol. To, čo dnes potrebujeme, sú synovia Boží. Potrebujeme mužov vo vláde, ktorí sú synovia Boží. To je pravda. Preto dobrý, zbožný kráľ by zastavil celý tento nezmysel. Neboli by žiadne šnúrky na potiahnutie. Ako to urobil Dávid, on to zastavil. Určite, lebo bol kráľ. A tam bol jediný. Ten skutočný spôsob je, že Boh je kráľ a Boh posiela prorokov. Nepovedal im Samuel predtým, ako vôbec mali kráľa. Povedal, Boh je váš kráľ. Povedal som vám niečo niekedy v mene pánovom, čo by sa nestalo? Povedali, nie, je to tak. Či som od vás niekedy drankal na živobytie? Nie, nikdy si od nás nedrankal na živobytie. A nikdy som vám nepovedal nič iné ako to, čo bola pravda pred pánom. Povedal, Boh je váš kráľ. O, my si to uvedomujeme a vieme, že si dobrý človek, Samuel. Veríme, že slovo pánovo prichádza k tebe, ale aj tak chceme kráľa. Vidíte, to je to, čo dostali. Letniční aj tak chceli organizáciu. Dostali ju, je to tak. Chceli byť ako ostatné cirkvi. Ste, pokračujte, to je skrátka to, čo to obnáša. Ale Boh je náš kráľ. Boh je náš kráľ. Tak veru. Čo je